Rozsiahlejší materiál o problémoch na ceste na Vansovej ulici prinášame v aktuálnom vydaní Ľubovnianskych novín, v ktorom sme reagovali aj na podnet od občanov, ktorí sa pýtali na aktuálnu opravu cesty v Plavnici. Čudovali sa, prečo sa na vozovke v bezproblémovom stave začali búracie práce. A s jedinou inštruktorkou snowboardingu v lyžiarskom stredisku vo Vyšných Ružbachoch sme sa porozprávali o jej práci i uplynulej zimnej sezóne. Zimné športy striedajú jarné a tak sa dozviete, aké benefity má chôdza s paličkami a prinášame jej inšpiratívne príbehy dvoch mladých dám. Úspešnej fotografky i umelkyne, ktorá teší hlavne pred veľkonočnými sviatkami rôznymi dekoráciami. V športe dominuje veľké krajské oceňovanie, ale prinášame aj aktuality z futbalu, stolného tenisu i volejbalu.